Tretia pozícia Janka Šňová, keď sa schvália. Toto máte najradšej dámsku, preto som si ju vymyslel. Za tie 3 pusy to stojí furt. Gratulujem. Ukáž, teraz si vzal 2. A ten komentár ešte. Áno, komentár. No Mišo, daj nejaký pikošek. Dajme niekto niečo, čo? Teraz ja sa hambím. Prečo ja? Lebo ty toho vieš najviac. Ale niečo v súvislosti so slovom, samozrejme. Nedávajte si Búda. Čo? Nie, ja ho nedal Búdu. On rýchlo musí niečo vyťať. To bola iná žela Búdu. Ja ju poznám, ja viem, že to nemá rada, takže nemusím. Čo nemá rada? Dobre, ja by som asi teda niečo dal, skúsim, teda veľmi improvizujem, ešte teraz neviem, čo som povedal. Ja som bol kedysi na takej improlige, akože divadlo improvizácií a tam chlap dokázal neuveriteľnú vec, on 2 hodiny rozprával a celý čas na ňom bolo vidieť, že jediné čo robí je, že vymýšľa, aká bude pointa. Ja si na Janke ohromne vážim to, že to také nadšenie pre ten slalom naďalej má a aj keď prišla zmena auta, ktorá vlastne bola iba raz si ho skúsila, netuším v Trenčine, lebo nakoniec v Trebaticiach, aj keď vyhrala VIP, sa pre neviem nezvyšné dôvody nedostavila, čo je škoda, lebo auto funguje ako hovado. Tak Rasťo, ona mala s Rasťom robiť Dablera, pokiaľ viem. Barter robili, hej. Tak dúfam, že to neodíde a že na slalom budeš chodiť, aj keď ten svišť bude nejaký taký hociaký, že teda budeš s nami. Dobre? Výborne. Raz za čas ti dáme nejaké lepšie. Lebo si takou hviezdičkou nášho slalomu. Jednou z... Dobre, druhé miesto. Monika Vajsová tu prítomná. Pardon. Poďte sa, motor zatvorím. Máš aj počkať, musí? Poďte na pozíciu. Dáme srdci dopravé. Ideme to rozhodovať. Je ti to jedno? Pozriem sa, čo tu máme ešte. Napíšeme forsa, ale... Stále. Môžete asi idem stále. A prečo ja furt? Dajte niečo. Ja som sa spýtal. Nie chcem. Teraz chcem, ale... Chcem, ale nič mi nenapadlo. Nie, ešte jedna vec na Moniku možno. Koľko vám si skúsila na Slovene už? 3? No, Viac. Pridaj. Ja si pamätám 3, 5 asi. Tak promiskuitná. Nie? Viac. Nemyslím túto sezónu, ale Mazda. Ona tam prevodovku. Honda bola, nie? Honda ešte padlo. Nie, to bolo najlepšie. Honda, ako to bolo? To bol... výborná zábava. Naháňali kolečka od toho. Takže 3 plus dohodneme sa, 4 asi boli. Tu na jedna vec, ktorú možno vy ani neviete, ale Monika svojho času, hrozne dávno, ešte keď sme boli v redakcii Autotuning, vlastne ty si vyhrala urobené auto, pravda? A toto bol tvoj krok do sveta motoršportu? Ty si predtým tieto veci... To bolo kedy? 2004? Ne. Upravenú Hondu Civic, ktorú vyhrala. To bol náš štýl Pimp My Ride, lebo vtedy to strašne na tom fičali teda. A Monika teda vyhrala auto v Trenčine, či kde to bolo? V Trenčine na zraze bolo. Auto sa v Bratislave. Nie, tá sa odovzdala. Ale v Trenčine na zraze bolo vybraté úpravcami. Jej auto ako vhodný adept na toto, takže si to auto vybrali a následne ho niekoľko mesiacov upravovali. A moja otázka teda vlastne bola, že či to bol ten moment, ty si začal so šprintami potom, myslím, nie? Ja som majsterka šprintov. No, a vtedy, v 2005. Tomu sa prvé momente venujem. No ale v 2005 ešte predtým skôr. Nebol to moment, ešte predtým. Si už bola takto alt, hej? Že som chcela hej. Ty si nejaká v Európe teraz nejaká dobrá. Povedz, nehambi sa. Tretie miesto v šprintoch. 2 P6, kategória P6 mám. To ste potles. Lebo sa
Mimochodom aj Laco má nejaké miesto, nie? Ešte nevie rovno chodiť. Slalomári vedia rovno chodiť, je to možné? Treba dať rovnicu na slavu. To len tí, čo nepijú. Uzaveríme prvé miesto, asi všetci viete, Ľudská Červenková. Prečo? Áno! V tomto prípade. To je aké auto? Ľudská? To je aké auto? Jaké to je? Neviem, čierne netuším. A jak to chala zakrýva. Takže... Páči sa. Ľudská, všetci dobre viete, je bojovníčka veľká a ako bežne sa objavuje na 5 dní aj v S2 vo svojej objemovej kategórii, čiže ona si ide na vlastnú súťaž, ale bola už porazená aj tento rok. Aj v dámskej kategórii, ako všetci viete, aj naposledy má silná konkurencia, prišla teda takisto z Moravy. Čiže nič nie je nemožné. Bojujte, držte to. Ale v súvislosti s Ľudskou, ty si začala v 2007 so slalomami alebo v 2008? Neviem, si spomínam teraz. Podľa mňa v 8. U nás myslím, u nás, lebo neviem, čo bolo na Morave. 8 myslím. 8. Ja neviem. 8. Neviem, ktorý rýpal na to fórum, tam v 2008 písal, že teda kto videl Ľudskú uspievať. Tak som to bol asi. Ja si myslím, že to už medzičasom vôbec nie je otázka, ale tak, no asi bola taká hamlivejšia vtedy, ale to už medzičasom už sú má známych a už si trošku zvykla na nás, že aj keď sme zvieratá, takže nie. Tak vám gratulujem, babi, výborné.